tam musím. A musím taky. Ty vole, jsem zapomněl. No ale toto... Poď hore! Hej všetci! Už ide? Už je tu. Ahoj, čo je? Tam je minerálka? Jo, minerálka. Čau, ahoj. Pomôže nám aj kamikaze lásky. Prekroč váhavý deň, raz je taký deň. Kaskadér bez peňazí vždy má kam ísť. Náš byt bez rodičov poniačnou väčšinou. Sú tu ľudia činou a mláďatá. Stále sa niečo začína, každý deň sa niečo končí. Pár tieňov z toho patrí nám, tie sa s úsvitom strácajú. Ja bych to tam nedával. Daj si do župlíku na točení. Zrychleným dýchom. Z zvláštnych ciest vystúpiť na každom lákavom nádraží. Kým som sám, vlastním všetky práva, mince svojich slov.